Ale viditeľnosť je slabá. My do pásma hygienické ochrany. Vyzerá, že opúšťame hmlu. Ale je to boj v týchto snežniciach. Uvediem seba ako intro. Hej. Začíname na trase B. A dúfam, že dojdeme až na koniec. Stačí? Neviem, ty povedz. Môžeme sa pozrieť ešte, ako Oleg močí úvodne. Dobre mu to ide. Sú ešte relatívne mladé prostaty. Pôjde. Tvoja tiež mladá? Už nie, aj mladšia, ale ešte to ide. Fú, vzadu je krásne. Čo robia? To je lepšie než v robote. No, označím Doda, aby vedel, že ak sa máme zle v robote. No nebol som piť. To potom robil. Piť budem po mesiaci až teraz sobotu na plese. Dá. Ale len trošku. Ak dožiješ. Aby som tancoval, lebo tancovať neviem, ale tancujem rád. Je tam lepšia kombinácia. Tancuje rád? Ale nevie. Nie, čo to je propagačné video pre Terezu, či to? Tancujem rád. Dobrý. Ty si zašlapaný, ješ. Dobre ste sa povyhutávali. Čiže pozerám. Lížne. Padajú také malé lavíny. Prvý stragl. Stúpací železa. Ar 6, ne? Aha. To je nejaká nemecká nadávka. Či nič je z nejaká nadávka? Nie. Či nej jazyk lásky? Keď by som vedel súhlasiť. Myslím si filmy, čo to boli v 90 rokoch. Tam bola láska len v nemčine. A tak preto. A s chlupama. Ale ideme moc rýchlo, nikto nás prakticky nedobehol. Budú. Stromok v Kanade. Parádom. Už tady strom, tak naľavo od neho niečo trčí, ale... To je peň? Tu peň v tvare medveďa? To je boh, super. To je pník. Škoda. Čo tam môže žiť? Tam je život. Hej. To má jedrové oči. Jaj. Začína skutočné stúpanie. No teraz to nebolo skutočné. Teraz to je kolmá stena. Do psej máte. Chuj. A máme pravdu či nie? Ja by som dal. Tam je náš cieľ. Zvolené. Ale je tu krásne. Snežnice z Lidla to nedali. Ale už to není ďaleko. Už to nejak dokrivkáme. Ďakujem.
Keď som otrhol snežnicu, tak už som vás nečakal, že už to sa musím doťarbať. Otrhol si ju. No. Aha. Neviem prečo. To bol agresívny prístup. Sleduj to more. To nebude choč? Bude, že sa tam bavil, ale neviem, či je henta rakitová, alebo není. Henta je krížna. Čo to henta je ploska? Tak henta je ploska. Tak potom henta rakitová. Že? Tam vzadu. Nie. To, kde si ukazoval. To najbližšie. Keď sme po hentej východnej strane sme traverzovali, vidíš, až do toho sedla. A doľava hore, tam bolo to stúpanie, kde som zlyhal. Tam boli tie, tak jak sú tam tie stromy, tak nariedko... A tak sme ho potom dozadu sa púšťali asi, hej. Nie, púšťali sme dozadu do stranu, podľa mňa po hentom, po tej hrane. Zvliká, no poďme, ja neviem, možno, že aj tu už. Jej bola zima. Počahne ťa? Nice. Krása to. Ktorým smerom mám ísť, tak by som bol trochu radšej. Ale prestaň. Boris nás zachráni niekde. Kto? Boris. Wow. Čo? Kam som sa dopustil? Aj ja idiot. Hustý nápad.
Wow. Tak, to je výborné. And this is the end. Na, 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 na. Krása.